Ale akože nikam nejdem? Toto mi nemôžete urobiť. Bez Jarky a detí nikam neodídem. Čakal som na rodinu celý život. Teraz, keď ju konečne mám... Prídu za vami. Nie. Ak ich otec bude trvať na svojom a deti do Ameriky nepustí. Ale otázka neznie či, ale za koľko. Tak uplatíte ho. Povedal, že toľko peňazí nemám, aby ich pustil. Tak ja neviem, tak čo, mám ísť za ním ja a vysvetliť? Nie, nie. Jarka povedala, že to potrebuje čas. Ale my ho nemáme. Sľúbil som Dvorakovi, že mu okamžite z nemocnice pošleme zástupcu našej nemocnice do týmu. No dobré, ale to nakoniec nemusím byť ja. Gréti, ty si na tom ako s tou Amerikou? Je mi to ľúto. Ajda, postavila si hlavu, že so mnou do Texasu nepôjde, lebo má teraz prvého frajera. Aj. Musím vymyslieť, kam ju dám a to do týždňa nebude. Aj ty, Brutus. No, nemohla by ísť doktorka Horvátová? Ne, je neskúsená a neatestovaná. Hľadáte ju v kope sena. Pritom všetci vedia, kto by mal ísť do Texasu ako prvý. Kto? Ty? Objav tisíc ročia. Ja? Kdeže? Skúsenú a vzdelanú odborníčku. Dvorák nepotrebuje? Možno, že by sa mu hodil doktor Mišiak? Ja? Do Ameriky? Why not? I'm ready to fly again. Nie, toto môže. Ja myslím ako, že by som good representative. Sorry, doktors. Čo? Mail, Sirius? Mysleli ste to vážne? O čom? No, čo sme si to zmesli, nechajme teraz moju nelásku k vám a vašu nelásku ku mne bokom. Ak naozaj môžem s niečím pomôcť, ja som pripravený. Áno, dobre, dceru zoberiem so sebou, ale potrebujem, aby ste ma trošku zasvetili do tej problematiky a potom spoločne presvedčíme Hauptmana, že som naozaj vhodný kandidát. Vy? Áno, v jazykoch sa trochu vyznám. Vy a vhodný kandidát? No. Vy ste tak úbohí, že si ani nevšimnete, keď si z vás niekto vystrelí. Vy ste akurát tak hodný kandidát na idiota roka. A ty na potvoru roka. Vieš čo, nie, to je málo. Tisíc ročia. Lebo taká potvora ako ty sa naozaj narodila raz za tisíc rokov. Že ty sa o čo zastávaš? Čo, spolu spíte? Nie. Áno, nevšimla som si, že sa vlastne spolu k sebe hodíte. Blbí a blbší. Pán doktor Brabec, potrebovala by som sa s vami vážne porozprávať mimo tohto panoptika. Môžete, prosím? Ďakujem. Vy ste sa ma zastali. Vy ste taká potvora tisícročia, to bolo presne povedané.